Ja si neviem predstaviť, že by Slovensko nebolo členom Európskej únie. To by bola obrovská katastrofa. Ja sa cítim byť Európanom a príslušníkom Európy, tej skôr západnejšej a určite nie tej východnej alebo najvýchodnejšej Európy. Ak by, nedaj Bože, došlo k tomu, že by tu nejakí ľudia začali presadzovať myšlienku vystúpenia z Európskej únie, asi budem zvažovať, neviem síce kam, ale niekam sa odsťahovať.